Už teraz by som mal nahrávať. A možno, že aj zvuk nás to nahráva. By bola sranda. Ejda sama. Čo ešte vyhráme, čo sa bojíš? No jasné. To by si musel vedieť podať. Jejda. Bacha. Jak nás dáva, jak malých. Kde si? Ja som zmizol. Ja to som. Ja spijem. No, a že kde som? Však si došiel a hneď to tu všetko kazíš. A zas to bolo Audi, nám to uznalo. Audi až to červené. Jaké červené? Vidíš, toto bol aut. Nie, veď pozri tam. Pozri. Jak ti to ukázať? Tento kúštik, to je už, to není aut. Je, to vždy je aut. Tak Audi až to červené, vždy hovorí. Aj u mňa, ale normálne v tenise vieš, jak to je? No, v tenise normálne, hej,